Poďte, deti, chytro sem, voľačo vám rozpoviem. 12. maj v kalendári, od rána už celý žiar. Čože je to, aký čas? Kto má dneska sviatok zas? Vieme, vieme, dobre vieme, všetkým vám to rozpovieme. Tento deň je tešký, majú sviatok mamičky. Som už druhák, žiak už veľký, písať, čítať bez čakie. Meno mojej mamky drahy, z hlások pekne hláskujem. Spolu hláskam, ako Margaretka, nežný kvietok voňavý. S hláskou tího mamulieka vtisnem vrúcne do dlani. Sama hláska A, ako abeceda celá, z ktorej sú všetky slovíčka. Naučila ma ich moja drahá mamička. Spolu hláska M, ako moja mama, tá najdrahšia, jediná, čo mi ráno češe lásky, milovaná mamina. Spolu hláska I, ako ihla pilná, čo zašije každú dieku, varí, pečie, vždy je silná, nemá v láske žiadnu mieru. Spolu hláska Č, majová čerešnička, červená a vždy sladučka. Usmiate sa mojička, mamulienka sladučka. Spolu hláska K, ako kvietok jari, čo po zime rozkvitá. Krásne stále žiari, moja mama premilá. A ako aniel, čo v nebi čaká, čo chrání tvoje smelé kroky. Želám ti, zlatá, nech ťa stráži po dlhé roky. Mamka tvoja ranná rosička, čo svieža a voňavá, čo do práce a kariéry nám sily dodáva.